doba je neistá, všetko zdražuje a bežná domácnosť nemá ani toľko mikrofónov, koľko vstupov na zvukovke. Preto sme sa spolu s muzikerom rozhodli hodiť vám záchranné koleso a naučiť vás nahrávať bubny na jeden mikrofón bez toho, aby to znelo žebrácky. Takže bicie máme postavené, spomínaný jeden mikrofón, konkrétne v našom prípade Shure SM7B, ktorý ste tu už videli. Vybral som zámerne tento mikrofón na demonštráciu jednomajkovej techniky nahrávania, pretože keď si kúpite jeden takýto mikrofón, nahráte si na ne aj spevy, aj gitarky, aj bubny, básové kombo, v podstate je použiteľný na veľa aplikácií, akustickú gitaru a tak podobne. Je to kardioidný mikrofón, to znamená, že bere zvuk iba spredu, čo je v našom prípade veľmi dôležité, lebo nepredpokladám, že budete nahrávať bubny v nejakom úžasnom akusticky vyladenom priestore a teda všetky blízke odrazy sú pri nahrávaní bubnov viac menej nežiadúce. To, že ten mikrofón zaberá vlastne len tento pohľad dovnútra sady, je výhodou. Je to dynamický mikrofón, čiže znesie veľké SPL, to znamená, že môžete hrať aj naozaj silno x žánrov od swingu až po dema death metalu a teda rozhodne si tam treba všimnúť, či ak používate tento konkrétny mikrofón, či nie je vzadu zapnutý high-pass filter, ktorý orezáva basy, lebo teda to rozhodne pri bubnoch nechceme. Čiže toľko k mikrofónu. Jeho poloha je teda nastavená tak, že sa v podstate díva na stred kopáku. To si môžete pomôcť. Zhruba nemáme tu krešku, iba rightku a hightku, ale keby ste tu mali krešku, tak je vlastne na úrovni zhruba tej krešky a pozerá sa do stredu kopáku. To je teda k mikrofónu. Čo sa týka umiestnenia bubnov, my sme tu nemali veľa možností na výber. Každopádne, keď dáte, čím budete viac s kopákom v rohu, alebo čím bude sada umiestnená viac v rohu, tým sa prejaví efekt vlastne baseloadingu, čo znamená, že vlastne v rohu sa vám kopia basy, čo sa dá využiť v prospech bubnov, ale ak by ste mali pocit, že je to príliš prepálené, tak sa treba posunúť inde v miestnosti. Samozrejme, na pomalé skladby to môže byť super, že ten kopák má dlhý dozvuk v rámci basov, ale keď hráte rýchlejšie veci, punk rock atd., ukážeme si, ako vieme skrátiť jeho dozvuk, alebo jednak umiestnením v miestnosti si nájsť niekde miesto, kde to hrá adekvátne krátko, ten kopák nehúčí celá miestnosť, keď hráte aj rýchlejšie, aby sa nestratila tá artikulácia. Ešte k týmto nejakým vychytávečkám okolo bubnov vidíte, že na rytmičáku mám nejaké tlmítka, zámerne, pretože ukážku, ktorú budeme nahrávať, je mäkšieho žánru, či ako mám povedať, mäkšieho razenia, nejaký pseudo-soulový kúsok. A tam teda ten snare chceme, aby nemal nejaký prezvuk. Čiže používajú sa takéto snare weighty kožené, ktoré vlastne tlmia takisto skracujú dozvuk toho snaru, aj tlmia tie alikvoty, keď máte vyššie naladený snare a podobne. Rozhodne to začína od bubeníka, naladenie, samozrejme sady, akože ten nástroj musí znieť v miestnosti super. Ďalej ani nejdem nahrávať. Ak sa mi nepáči stále, ako to znie, keď hrám, tak neriešim ešte, či mikrofón a ako to znie v počítači. Stále riešim to, či to v miestnosti hrá počúvateľne. Za bubnami už máme nášho hostia. Vítaj, Tomáš. Takže Tomáš Hrybík, ktorého poznáte ako bubeníka z projektov Nina Kohout, Folgrab, s Katkou Málikovou hrával Janou Kiršner, God and Eve. Je toho veľa. Je to putovný chalanko. Je to proste
môj brat. A ešte navyše. Takže, Tomáš, ak si ready, stačí povedať, tlačím tlačítko a nahrávame. Dobre, 4 je, 2 takty je pri count. Môžeme? Áno. Treba to vždy počúvať, ako to znie, proste teraz už z tej nahrávky. Ak máme pocit, že je to niečo, ako mne príde, že je ten snare príliš ostrý v kontexte tejto miestnosti, ktorá je holá, nie úplne, ale má veľa blízkych odrazových kolmých ploch, tak by som chcel, že by sme skúsili košielku, šupneme na snare, alebo trošku zamaflovať. Môže byť? Samozrejme, nedá sa to aplikovať paušálne na každý žáner, ale v jemnej hudbe chceme, aby ten snare síce mal nejaký samozrejme atak a aby bol zreteľný, ale nemal by veľmi vytrčať z hudby a toto je takýto DIY jednoduchý trik, ako si pomôžete, ak je to príliš nepríjemné vo výškach. Pri takto jemnom hraní, ako to teraz nahrával, je aj kopák oveľa gulatejší, má oveľa viac takých mäkkých, príjemných basov, čo je pre ten žáner, ktorý sme si ukázali, a teda pseudosoul, vhodnejšie. Ale aby sme neošidili rockerov, tak aby nebola komentárová sekcia plná toho, že Tomáš je šuchotač a hladkač, tak si nahráme druhú ukážku v rýchlejšom tempe aj s väčšou dynamikou. Ideme na to. Tomáško, si ready? V poriadku, ja by som ešte zmenil opäť trošku úroveň nahrávaného signálu, lebo som to až prehnane stíšil. Skúsme teda to isté tempo, nový take. Môžeme? Život sám sa ukázal. Super. Super. Aspoň vidíte, že to není fejková. Ale no. Tak to by sme mali. Teraz sa pozrieme na to, ako v postprocesingu a teda v našom dávku to trošku potuníme, aby sa to viac podobalo na zvuk bubnov z reálneho multi-mic setupu. Máme tu náš take, ktorý sme nahrali z prvej ukážky. Ten si skopírujem do 2 stôp
ktoré sú teda, zduplikujem si ako keby tú istú stopu, akurát to, ako každú tú jednu sprocesujeme, bude rozdielne. No teda v tejto vrchnej stope vidíte, že mám zavesený nejaký prvý plugin pásu. Nie je to absolútne nevyhnutné, kľudne to môžem aj mutenúť, aby ste neboli vyplašení, že musíte mať nejaký plugin. Toto konkrétne kopíruje magneťák Studer, prvý stereo magneťák od Studru lampový J37, ale teda nezaškodí, keď ho tam trošku dáte kvôli saturácii a takému vlastne zjemneniu tých harsh frekvencií vo výškach. Takže môžete tam dať pás. Za tým je ekvalizér, ktorý len orezáva trošku výšky, teda je tam low pass filter na 20 000 Hz, nič drastické, trošku stiahnuté vyššie stredy, okolo 5000 Hz, 4600. Ale zaujímavé je to, čo robíme s tým duplikátom tohto nášho takeu a tam dáme gate. Neviem, či je to nutné vysvetľovať, ale v princípe chceme z kópie tohto tracku použiť len spodné frekvencie, vlastne suby, aby sme vedeli podporiť ten main take, keďže toto je mikrofón, ktorý je ďalej od kopáku, nie je priamo v kopáku a teda nie je to také, ako keby sme nahrávali na X mikrofónov biciu zostavu, kde vieme si tie suby separátne pridávať z mikrofónu v kopáku a pred kopákom a tak ďalej. Čiže my si len túto skopírovanú stopu na ňu dáme gate, ktorý sa vlastne otvára len vtedy, keď udrie kopák, čiže je na ňom vlastne sidechain, ktorý reaguje len na frekvencie od 80 Hz nižšie. A takto to znie, tá istá stopa, čo sme nahrali. Takto. Ale my, ako som hovoril, s nej použijeme z tejto stopy iba tie basové frekvencie a teda takto low passom zobereme všetko z toho a necháme vlastne len pásmo, kde tento kopák v spodkoch vlastne rezonuje, čo tu je to okolo 46 Hz rezonuje a ja som to tu nechal na 55 s tým, že keď takto dva tie isté zdroje každý inak ekvalizujeme, tak dochádza zase k nejakému fázovému posunu vzťahu. Čiže keď zapnem ten pôvodný neošetrený take k tomuto basovému takeu, tak to hneď nebude znieť ušľachtilo, alebo a musíme si pomôcť tým, že vlastne ten prvú stopu v čase budeme trošku takýmto delayom, ako sme si minule ukazovali, posúvať o nejaký počet samplov doprava, až si nájdeme bod, kedy nám to vlastne tomu zvuku pridáva tie spodné frekvencie. Čiže ja som si to už tu predtým trošku sa s tým hral a okolo 282 samplov to vychádza, že to spolu funguje. Hej, čiže okamžite počujeme, budem to zapínať, vypínať v priebehu prehrávania, aby ste si všimli, že čo to vlastne urobí. Išlo nám fakt len o to akcentovať tie spodné frekvencie z toho takeu a zmiešať ich s tým teda nedotknutým tým istým takeom. Takže s tým, bez. Posunom. Teraz si môžeme len tak pre ukážku ešte zapnúť ten spomínaný pásový simulátor alebo plugin, ktorý teda simuluje
magneťák a pustíme si to s tým, aký je v tom rozdiel. Bez. S tým. Bez. Neviem, ako to počujete vy, ale mne teda príde opäť evidentné, že sa to celý zvuk ako keby trošku sprítomní, je viac vpredu, aj basy sú ešte viac akcentované, čiže za mňa rozhodne s tým je to frajerskejšie a ten istý princíp použijeme vlastne v druhej ukážke druhého bitu, kde opäť máme skopírovaný ten istý take v dvoch stopách. Ja som si to tu pre účel demonstrácie už trošku predpripravil a môžeme si to teda, takto znie ten samotný take. EQ a spolu, a teda spolu aj s Čiže iba v krátkosti ešte raz. Toto bolo stále bez toho, aby bola vrchná stopa posunutá. Čiže ukážeme si len ten rozdiel opäť na tomto tracku. Posun. Myslím si, že ten efekt je tam poznať rozhodne. Bez toho posunuje ten zvuk ako keby taký dutejší. Nie len to, že má trošku menej basov, ale celé, keď sa tá fáza, ten fázový posun dorovná, mám pocit, že to samozrejme je to zase opäť prezentnejšie, že je to ako keby lepšie. Samozrejme zlepené, pôsobí to ako jeden track, nie ako dva rôzne upravené, pustené dokopy. Takže ešte raz. S tým. A bez. S tým. Oveľa viac punčí, podľa mňa. A to je vlastne záver ukážky postprocesu číslo 1, kde sme si ukázali, ako vieme našej nahrávke bubnov trošku pomôcť v zmysle, že ju doplníme o zveličené basy a pôsobí to tak profesionálnejšie. A ešte jeden trik, ktorý by som vám rád ukázal, a ten je zase na to, aby sme takejto jednomikrofónovej nahrávke bubnov vedeli trošku ešte pridať charakter a hĺbku. Tak, poďme na to. Takže základom tohto ďalšieho triku je použitie techniky reamp. Znamená to, že ako vidíte na obrazovke, náš pôvodný nahratý, neupravený take bubnov z prvej ukážky budeme posielať von z počítača, vysolujeme si tú stopu, aby nám nehralo nič iné. Keď dáme play, prepneme sa na sluchátka a vypneme obidva reproduktory štúdiové, aby nám to hral, aby sme počúvali všetko len na sluchátkach. Vysolujeme si teda túto stopu a vyťahneme kábel z ľavého reproduktoru. Ešte raz hovorím, obidva repráky majú byť vypnuté, ale kábel, čo šiel do ľavého reproduktoru z linkového výstupu zvukovej karty, strčíme do krabičky s názvom Reampbox. Takýto Palmer, nájdete ho aj na stránkach Muzikeru. A táto krabička upravuje impedanciu signálu,
tak aby bola opäť vhodný tento signál pre gitarové kombo, do ktorého budeme zvuk našich bubnov posielať. Pretože gitarové kombo má nejaký charakter, nejaké skreslenie a presne to potrebujeme, alebo to chceme vylepšiť na našom jednom mikrofónovom nábere bicích. Takže ešte raz, kábel, ktorý vychádza zo zvukovej karty a išiel do reproduktoru, teraz zapichneme do Reamboxu, z Reamboxu nástrojovým káblom do komba. Do vysvetlenia používame ten istý mikrofón, nahráme si teda jeden take s mikrofónom priamo na repráku a jeden take, kedy mikrofón presunieme kúsok ďalej do chodby a necháme kombo takisto hrať na hlas v miestnosti a nahrávame si tento zvuk z komba v miestnosti. A touto ukážkou sa už dostávame na koniec nášho návodu, ako bojovať proti nedostatku mikrofónov v bežnej domácnosti. Dúfam, že sa vám to páčilo a budeme sa tešiť na vaše otázky v komentároch a vaše vlastné domáce nahrávky bubnov na jeden alebo dva mikrofóny. Čau.